Tak ahojte priatelia, vítajte na svojom čítaní lásky moje. Dáme si krásny nedeľný deň vám prajem všetkých. Nech sa vám darí, nech ste šťastní, nech ste bohatí, nech sa milujete množite. Ideme si lásky pozrieť, čo k tebe cíti tvoja osoba. Dajme si tento dečík z mojej dielne. Som ukula pre vás. Tento dečík, čo máš vedieť? Nejaký ten odkaz, hej. Takže ideme postupom času, postupne. A som to pre vás, zlatička, aj na súkromné výklady. Kľudne mi napíš na twinflamesofgaia@gmail.com a príde ti automatická odpoveď. Môžeš reagovať, nemusíš. Dobre. Išlo mi vonku. Vydrž. Tak, v dobrom aj v zlom budeš moja. Rány tie sa s tebou zhoja. Keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina. Počkaj. To si posunieme. Tuto mám kávu. Mal som pocit, že nie som na tvojej úrovni, tak som to radšej neriskol. Fíha, nie je tam iná žena. Moja srdce patrí iba tebe. Neviem byť taký, aký chceš, aby som bol obrátene. Zaujímavé, dobre. Je tu... Cez deň sa len tak flákam, kráčam, ani neviem kam, sám sebe sa bojím priznať, že je príšerné byť sám. Si moja osudová láska, zaujímavé. Čo cíti tvoja osoba práve teraz? Toľko romantiky. Mesiac obrátenie. Čo to znamená pre nás? 5 mincí, 2 palice... Páža pohárov, OK. Sedem palíc a 8 mečov. OK, dajme 2 meče. Čo tu ešte je? Chcem vážny vzťah. Existenčná kríza, are you real a obeta. Či sa nám to tu zmestí? Narušený vzorec, obrátenie. Čo tu je ešte? Náhle uvedomenie, výborne. Výborne, dajme si ešte jednu a ideme na to. Som do teba blázon. Nice, guys. Potrebujem priestor, opatrať si myšlienky. OK. No, momentálne nevidím, že by to tu bolo nejaké ukončené medzi vami. Skôr si myslím, že je to tu úplne ešte nedoriešené, nevypovedané. Čiže buď sa odmlčal, ghostol, hej, lebo je tu, alebo zmizla tvoja osoba z radaru. On to radšej neriskol. Čiže buď neurobil prvý krok, alebo nezaviazal sa. Vieš, ak je to niekto nový, nemusel urobiť prvý krok. Alebo neposunul to ďalej. Môže byť, že ťa vníma ako krajšiu osobu, ako je on. Lebo mal som pocit, že nie som na tvojej úrovni. Môže byť, že on možno ani nevie, tvoja osoba možno ani nevie, o čo sa tu jedná, o čo tu kráča, ale vznikli tu nejaké sympatie s tým pážaťom pohárov. Môže byť ženatý, nemusí. Zober, ako rezonuje, lebo má na ruke prsteň. Pod tým má Are you real? Existenčná kríza. Môže mať krízu stredného veku, prežívať ťažké obdobie, môže byť s tou existenčnou krízou neúplne spokojný sám so sebou alebo s tým vzťahom, ktorý má, riešiť, či je on dosť dobrý, áno, riešiť, či je dosť dobrý podľa mňa, či sa môže ako keby ozvať.
Neviem, mne to príde, ako keby táto osoba, alebo ty si v tejto osobe vyvolávala, tá žena v tomto mužovi vyvoláva nejaké ako keby spochybňovanie o sebe, alebo on nad sebou dosť sa tak zamýšľa a dosť tu on nerozumie tomu celému podľa mňa. Môže to byť niekto, kto teraz analýzuje pocity. Analýzuje, pretože potrebuje priestor upratať si myšlienky. On si potrebuje upratať myšlienky. Ty si domovina, ty si tá, ktorú on považuje ako za domov, alebo pocit domova tam bol. Môže to byť pocit familiarity domova, že ťa znekaďal pozná. Ale mám pocit, že nechce otravovať táto osoba. Nechce otravovať, nechce vyvolávať, nechce tlačiť na teba. Preto je ticho momentálne, hej. Je tu tých 7 palíc takto nejako krížovo, čiže myslím, že s tými 8 mečami to je strach, to je tlačenie, 2 meče, hej, je tu čakanie, OK? Je tu čakanie, možno na správny čas, rád by sa ozval, ospravedlnil, napísal, zavolal. Nevie, ale či to vhodné, vieš, môžeš byť ty zadaná, dobre? Môže byť, že on je zadaný, ale nie je tam spokojný a môže byť aj to, že teda mal strach sa posunúť. Toto tiež môže byť pre niektorých z vás, že sa mal strach posunúť a teraz on sa ako keby prebúdza. Je tu narušený vzorec, takže môže byť, že si zmenila vzorec správania alebo je tu nejaká zmena životná, hej? On je do teba blázon a získala si jeho srdce. Moje srdce patrí iba tebe. Môže byť, že tam on zazmetkoval. Nejako. Môže byť, že tam je nejaká iná žena. Môže byť iná žena, ale on mi hovorí, že srdce patrí tebe. Dajme si ešte, čo toto má znamenať. Osud vás nejako zaujímavo spojil, ako keby ste sa zhodli na niečom, mali rovnaký zámer. Je tu miernosť, je tu aj opatrnosť s tým esom. 4 poháre obrátenie. Veľmi opatrný. Môže byť veľmi ako nesmelý. Dokonca tu ako môže byť milenci, väža. Zaujímavé. Kráľovníci, obrátenie. Tuto pre niektorých babí on sa nechcel viazať, alebo nemohol, alebo je zadaný, alebo sa nevedel vytvoriť nejakú stabilitu. Sú tu 3 poháre, takže môže byť, že ste kamoši len, alebo boli ste len kamaráti. No a tuto končí, je tu smrť, čiže toto končí. Je tu 6 pohárov obrátenia, môže byť, že ste skončili tento vzťah. Pardon, a tých 6 pohárov obrátenia znamená, že on nevie zabudnúť. Nevie zabudnúť, aj keď pracuje na sebe. No a teraz viac menej to už prichádza to rozhodnutie, to je na spodku balíčka, čiže tam je ten vývoj. Je tu rozhodnutie náhle, ako keby neviem čo, lebo je tu tá väža, takže náhle prebudenie, náhle sa ako zobudil, že teda ide sa rozhodnúť. Dobre. Tu je otázka, čo urobí ďalej podľa mňa na mieste. Dobre. Čo urobí on ďalej na mieste? Pretože si uvedomuje, že si jeho osudová láska. Hej? Predtým ale nevedel byť taký, aký si chcela, aby bol. Nevedel sa viazať, nemohol sa viazať. Alebo tak ďalej. Teraz je tu miernosť, je tu začať niečo nové. Môže byť aj, že premýšľa, síce nevie ako a stojí tu ale na mieste. Zaseknutý je veľmi. Mentálne môže byť zaseknutý.
Môže byť aj to, že chcel by sa ospravedlniť a chcel by doniesť nejakú novú šancu. No, že čo tu je? Ako to so mnou myslíš, ty máš už niekoho? Bojím sa, že je príliš neskoro. A dajme... Chcem si ťa vziať. Že tu môžeš ma odháňať, koľko chceš. Ak ma vyhodíš dverami, vrátim sa oknom. No... Príde mi to ako, že chce tú obetu urobiť. Chce urobiť obetu voči tebe. Môže byť čokoľvek. Môže byť, že jemu došlo, že chce obetovať, ja neviem, kúsok seba, že ťa má rád, hej. Že je tu detektív a minulosť. Zistujem sa sociálne siete známych, či si sa pohľad ďalej. Je tu... Áno, ako to myslíš, ty máš už niekoho? Že niekto sa o teba zaujíma. Niekto nad tebou premýšľa. Manželka. To je taká energia, podľa mňa, kde buď ste vôbec spolu nič nemali, alebo ste nestihli niečo začať. Tu je taká energia. A veľmi opatrná zo strany muža, veľmi opatrná, ale on sa zaľúbil, OK? Takže tu môže byť problém, že, vieš, lebo manželka vyskočila. Starostlivosť o rodinu a závislá manželka ho brzdia. Je tu nebezpečný, alebo nebezpečná manželka. A ockov synček, rozmaznaný fracik ocka milionára, sám nemá nič. Môže byť, že manželka je nejaká vplyvná, možno má vplyvného otca. Zaujímavé. A on si zisťuje o tebe niečo, nejaké informácie na internete. Hranice. OK, môže byť, že on sa k nej nevie dostať bez kontaktu, nadstavila hranice. Ona asi nechce byť so ženatým mužom, alebo má strach, samozrejme. OK, zaujímavé. Nejako sa on ale zaľúbil. Zaľúbil sa, zakúkal sa, hej, to eso pohárov. Je tu eso pohárov, páža pohárov, takže tu zacítil nejaký tú miernosť, neviem, taký kľud, či čo. Jednorázovky. Šťastná rodina. Možno chce mať šťastnú rodinu s jednorázovkami. Vieš, taký harem takzvaný. Detská láska. A nová, pozri, nová žena vstúpila do hry, konkurencia. Dobre, ty vystupuješ z toho haremu vyslovene. Možno, že on si akože, nehovorím, že to si ty tu jednorázovky. Ja si nemyslím, lebo ty si tu. S tými hranicami je požehnaný. Ty si vstúpila do hry, môže to byť nejaký typ soulmate, čiže môžete mať spoločné kovničky, spoločné názory, alebo tak väčšinou stretneš soulmate, keď ja neviem, stretneš samého seba v prvom rade, alebo keď spoznáš samého seba. A zhmotníš tým, kým naozaj si. Príklad, hej? Tvoje poslanie byť doktorom, tak zhmotníš byť doktorom, rozumieš? Čiže nebudeš o tom snívať, len špekulovať. No a už budeš doktor a blablabla, alebo doktorka, tam stretneš tiež doktora, alebo takže máte vlastne spoločnú vášeň, spoločné hobby, spoločný oheň. Dobre? Tak, a on toto tu môže byť, pretože cíti pocit ako takej pohody, vieš, že není tam tlak možno na neho, pretože on má rád tú miernosť. Muži majú radi miernosť, keď sa cítia v pohode, keď nie sú súdení tou ženou a tak ďalej. On tam má v podstate to spojenie, ale mám pocit, že je ženatý. OK? Ty samozrejme vieš, že tam je potenciál, že hľadaš si vedomú lásku, tá žena hľadá vedomú lásku a tým pádom nadstavila hranice. Zahraničie je tu začarovaný, OK. Počarovala si mu, dobre. Je tu nejaký vešák, ktorému si počarovala. Dajme si ešte zo pár odkazov. Toto
Pardon, nebudem toto hnať do nejakých extrémov. Ja som sa rozhodla, že budem robiť ľahké výkladíky. Pre niektorých môže zarezonovať, nemusí. Dobre? Máš tu Stal sa zo mňa kráľ, že king, snívanie. A máš tu v hre je príliš veľa. Mňa iné ženy nezaujímajú. Chcem iba teba. Ako ti to mám dokázať? Keď si ma blokla. Prečo tam spomína tie iné ženy? Mne príde ako, že je ženatý a zaľúbený do teba. Také to môže byť tu a tom, akože v hre je príliš veľa majetok a tak. Si ťa práve lepšiu nenájdem, inú nechcem. OK. Dookola si čítam naše správy. Písal som debiliny, fakt sa ti nečudujem. Are you real? Si skutočný? Môže kľudne byť, že jednoducho on má určitý status, on má vytvorený životný štýl, hej, že má tam svoju rodinu, má svoje zázemie a ty si sa mu ako keby dotkla nejak duše, či čo? Prebudil sa nejako, alebo sa dostal životnú silu, dostal normálne drive. Vidíš, čo tam ešte je? Obeta. Zaujímavé. Čo to je? Mením sa pre teba. Šťastná, čo to je? Šťastná s iným mužom alebo ženou, nový partner, problémy so zákonom, karta sa obrátila. Neviem, pre niektorých to môže rezonovať. Uväznený bol s iným partnerom, s inou partnerkou, alebo má strach, že ťa preberie niekto iný, lebo je tu karta sa obratila. Alebo ťa poslal za niekým, že chod si za ním, vieš. Asi si povedal, tak idem. Čo? Mením sa pre teba. A môže byť aj štvorholník, babi. Aj ten, ona je s iným, on je s iným. Tak, to vieš, komplikované. My máme radi telenovely. No a je tu ešte sebavedomý ženami obletovaný playboy. Môže byť aj to, že inú nenašiel lepšiu, problémy so zákonom, karta sa obratila. Pre niektoré z vás on sa nemohol posunúť, lebo by mal problémy. Nemohol sa rozviesť, lebo by mal problémy. A teraz sa to obratilo, on sa chce zmeniť. Hej? Čiže čokoľvek tam bolo v tom štvoruholníku a v tom väzení a ten problém so zákonom budeš lepšie vedieť, on to chce zmeniť. On sa to ako keby náhle uvedomil, neviem čo ho k tomu, čiže čo tak cíti. Ak máme ísť len do takej light roviny, že to naozaj niekto nový mohol zacítiť nejaké spojenie, nejaký potenciál, mohol sa zlaknúť do nejakej veľkej zmeny, ale je tu tak akože mením sa pre teba. Môže byť, že je to niekto, komu si dala alebo dal, alebo viac menej dostal vďaka tebe nový nádych do života, hej. Náhle prebudenie. Môže byť aj to, že ste sa prepojili a momentálne on prežíva temnú noc duše, pretože je tu tá existenčná kríza. Pre niektorých z vás on sa proste mení tým, že si mu zasiahla príliš hlboko alebo príliš do jeho ega, áno. Pre niektoré z vás on tu už prechádza transformáciou, čiže vieš, toto môže byť pre tých, čo to vôbec nepoznáte, alebo tak poznáte ho dlhšie, ale je tu transformácia, hej, lebo je tu narušený vzorec. Pre niektoré z vás babi si ho odstrihla,
chcel by sa ozvať, nechce otravovať, bojí sa odmietnutia, chce sa rozhodnúť, pracovať na tom vzťahu 8 mincí, má strach z tvojej reakcie, nevie, či je príliš neskoro, sníva nad tebou a stal sa zo mňa král, začína byť silnejším a stabilnejším. Môže byť, že tam mal viacero žien na výber, že bol taký planý boj a to je potom detektív začarovaný. Stále ťa hľadá, nevie sa striasť toho pocitu a momentálne môže byť, že už dlhšie nie ste v kontakte, lebo si nastavila hranice pre niektoré z vás, pretože sa neposunul a pre niektoré z vás, pretože je ženatý. Dobre, takže pozrieme sa ešte na iniciály pre teba. Dobre? Dajme si iniciál a... Čakaj. No, pre koho je tento výklad? No, máme tu hnedé oči a kôň. Niekto môže byť narodený v roku koňa. To neviem, ktorý je už. Máš tu TJMR v juh. Je tu teraz, sa to deje, je tu Ičko, Bčko, je tu fotografia. OK. Pardon. Prepáčte, kýchla som si. Potom tu máme takéto sivé oči. Dobre, dajme si ešte niečo. Dajme si ešte, OK. Je tu Game Boy, OK. Môže byť, že tam sa tam hralo s niečím. Hralo sa s pocitmi. Mám tu pocit celého tohto výkladu, že niekto sa prebudil k tomu, že by chcel niečo pre teba urobiť, obetovať. Má pocit, že je dôležitý pre teba s tým kráľom. Chce byť dôležitým a chce sa zachovať ako kráľ. Pekné energie. X je tu Ačko, Dčko, Lko. Je tu X pre niektorých. Máš tu U, M, Q, Ačko, Ičko, Háčko, Ačko. Takže čo tu môže byť? Vanda. Niekto má Van. Dušan tu môže byť. Danka, Anka, Laco. Je tu Ladislav, Lada. Niekto môže byť Lada. Tamara, Anka, Andrea, Mat, Mateo, Matka, niekto je Matka, Latka, Vysoká Latka si tu, ľúbim ťa, love you. Zuzanka tu môže byť, niekto tu je, Renatka, Zrúda je tu. Čo tu je, nechápeš? Proste... Alebo zrúcanina, vieš? Zrúcanina je to. Alebo z hruda. Ivana je tu. Iva, pozri. Iva. Dia, môže byť Diana. Mira, tu môže byť Miro. Mira je tu. Miro. Normálne ti aj Miro poskladá. Miro, ešte drženie Slav. Možno, že aj Slav by som... Miroslav poskladala. Môže byť Jana, Jan. Jan je tu. Víš? Jano. Honza, Jano, Ďuro. Máš tu TO. Topolčany. BX, Bratislava môže byť. BT, vidíš, Bratislava. Víno. Vina, niekto cíti vinár, niekto môže byť vinár, alebo cíti vinu. Vinohrad. Vinár. Ešte máme tu lopar. Opar. Dom. Si môj domov. Okay. Domovina. Počkaj, ale už nemám O. Scrabble som si zahrala. Domovina. Zaujímavé. Ty si jeho domov. Môže byť v zahraničí, môže pracovať v zahraničí, alebo išiel na pracovnú cestu do zahraničia. Je tu pocit, že k sebe patríte. Vieš, že ty si pre neho taký kľud.
Dobre, zlatička moje, takže toto stačí. Dajme si ešte nejaký ten... Aké sú tu znamenia? Kozorožec a rak. Kozorožec a škorpión. Strelec a lev. Škorpík a panna. Dobre, bík a škorpík. Dobre, zlatička, majte si krásne. Som pripravená na súkromné výklady. Daj dole do popisku, či to s tebou rezonuje alebo nie. A želám vám všetko, len to najlepšie, aby sa vám darilo. A je to úžasné takto vám vykladať kartičky. Ja pozerám hlavne tvoju osôbku, hej, čo cíti, čo bude riešiť a tak, aby som vás trošku potešila. Takže držte sa, majte sa, papa.